čaute, vítajte, idem tu pri ďalšom dielu z našej série na hru Boom Beach a po dlhom čase nebolo video, lebo nemal som na to čas. A už som aj jedno video natáčal, ak vidíte, niečo sme zarobili, niečo sme dobili, ale žiaľ Bohu nenahrávalo to audio, čiže musíme ísť ešte raz. Aj keď to nie je taký problém, boli tam aj nejaké také faily. Ale povieme si, čo máme nové, kým sa nám dostaneme tých 18 sekúnd, tak v rýchlosti. Upgradeli sme si kanón. Máme Sniper level 4 a 5, čiže to je dosť také podlevelované, ale na to máme Mortar level 6 a Mortar level 3. Machine Guny máme 6 a 7. To je bolo všetko k defensom, už máme 4 tieto, máme 2 Guardianov Life, potom jedného Idol, tento Dark a jeden Magma Idol. Landicrafty máme 6, 5 a Gunboard máme 7. Ten si budeme niekedy určite upgradeovať, ale ešte na to nemám ani jednu, ani druhú kapacitu, čiže... Niekde sme chceli vtedy útočiť, len neviem, kde to bolo. Tuto? Áno, tam má 7000 gold, potrebujeme kopu goldu. Lots of gold. We need lots of gold. To má 5000, ale... Počkaj, dá to. Toto keď zničíme, tak toto by to nemal byť taký problém. Toto sa nám oplatí zničiť. A 11. Toto sa nám oplatí zničiť. Tak. Tak, nám ti bolo takto, že pum. Mám to už iba rýchlo zničiť. Nejak to zničia, postaviť sem. A budem mraziť. Čo je dosť ľahké a myslím, že ani žiadne straty neboli. A boli, dvaja. Jo, tam máme ten posledný life crystal, čo sme v minulom videu nevedeli dostať. A môžeme si rovno postaviť jeden idol, zatiaľ sa nám trénujú tí dva pajprdlíci. 2 minútky. Čiže máme idol stavať. Ešte iba 10 sekúnd, čiže to asi nebudú 2 minútky. No, a čo máme? Čo máme? Resource production. Čiže to dáme reclaim, to môžem okašľať. Tak máme 85 000, čiže ešte 3000 nám chýbajú. Niečo úplne ľahké, čo má 3000, kde nemusíme mať až také veľké straty. Čo je toto? Tam straty určite budú. Tuto tiež. Jenga. Tiež budú straty. No, vyzerá to, že budeme musieť ísť sem. Zničíme ten flamethrower. Môžeme ísť aj bez tých dvoch vojakov. Zničíme flamethrower. Tak. Dáme. Myslím, že musíme dávať flare, automaticky pôjdu na toto. Neskapávajte. Neskapínajte do mňa. Žite. Žijeme, život je krásny a dlhý, ak nejsi vojak. No. Yes. You're awesome. Je ďalší life tento šart. Povedal som predtým, že krystal? Neviem, prečo sa mi zdá, že som povedal krystal, keď pritom je to šart.
Takže tak, máme na to, máme 89 000 a my si dáme 88 000. Tak máme, čiže ešte 8 hodín to potrvá. Ešte dáme pár útokov, čiže tak, ne, všetko chceme. Dvaja, čiže kým sa to dorobí, nemáme čo robiť, tak ja to seknem a budeme späť, nech sa dorobia. Takže som späť, už máme armádu a vidíte, už máme skoro plný wood z 800 až po tomto. Aj stone už je dosť, čiže nebudeme to nejak preháňať. Už iba dáme nejaké útoky. Dáme jeden útok taký záverečný, ktorým to dorazíme. Dáme tento element. Tam má seru toto. Ale ináč to možno byť dosť ľahké. Možno nemáme na to gold. Oh my god. Nechcem mňa drieť zbytočne tento kryštál. Ne. Skôr nemáme, 870. No, takže vidíte, odprávám sa na svoj chvíľku, bol teraz ticho, čo som rejšil. No, vidíte, že, čo vidíte? Dúfam, že nejste slepí a vidíte, lebo ak by ste nevideli, tak by to bolo blbé. Lebo by som nemohol povedať, že vidíte riflemanov. Tento program obsahuje hlasové komentovanie pre nevidiacich. Teraz pozrieme na mráčiky. Teraz pozeráme na ďalšie mráčiky. Teraz pozeráme na more s ostrovčekami. Teraz útočíme na ostrovček. A nerobím si srandu. No to by mohlo byť docela ľahký, ne? Už kašleme na straty, teraz ideme. Ehem, bam, bum, bum. Kašlem na to! Kašľal to netopier. No. Čiže šamárime sa najprv jedných, aby tí všetky tie bomby postraňovali, či míny, čo to je. Poďte tam. Ja všetkých ostatných, tak vidíte, si skapali, ale stále, keby mali hen, tak si skapali všetci, teraz by budú mať nejaký damage. Fúha, to sú nejaké silné míny, nezdá sa vám? No, tak to bolo dosť na hovno. No, ničte vy paprdové. Takže zakončili sme to epic failom. Epic fail. Takže vidíte, takto sa failuje na Boom Beach. Ak chcete ak chcete vedieť, jak sa failuje na Boom Beach, tak príďte na môj kanál, na moje videá Boom Beach, tak tu máte kopu failov. Ale niektoré vydarené, nebojte sa. Čiže tu som našiel taký ľadové kráľovstvo. A neviem, čo to je zač, nejaký divino. Neviem, či normálne môžete mať takýto ľadový ostrov, alebo iba ja ho tak vidím. Alebo to je preto, že je na nejakom inom tomto. Neviem, keď tak mi môžete napísať do komentov, čo to je. Dáme fajn mimo oponent. Vidíte, stále tam je ľadový, čiže... Neviem, čo to je. No to je jedno, toto by bolo všetko z tohto videa. Ak sa mi video páčilo, tak dajte like. Ak sa mi to nepáčilo, tak dajte aj tak like. A... to by bolo asi aj všetko, takže uvidíme sa pri ďalšom diele z hry Boom Beach, Clash of Clans a možno aj nejaké iné. Čaute.